Marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od týždenníka Týždeň a marketingovej agentúry Basta Digital. Alain Delon je slovenská módna značka pre pánov. Zameriava sa najmä na elegantnú módu. Lenka Káčerová má už 3 roky na starosti marketing tejto značky. Mňa zaujíma to, ako si módne značky poradili s faktom, že sme kvôli zatvoreným obchodom a lockdownu chodili počas posledného roka viac v teplákoch ako v spoločenských odevoch. Lenka nám povie aj to, či si niekto objedná oblek online bez vyskúšania. Moje meno je Jan Laurenčík a sledujete reláciu Marketing k obedu. Lenka, vítaj v relácii Marketing k obedu. Ďakujem za pozvanie. Ja o tebe viem, že už takmer 3 roky pracuješ na marketingu pre značku Alain Delon, ale vyskúšala si predtým aj prácu v agentúre riešenia. Máš k móde nejaký špeciálny vzťah, alebo by si vedela robiť marketing aj neviem, pre výrobcu bielej techniky? Mám k móde špeciálny vzťah, baví ma móda. A Alain Delon nie je prvá značka, ktorej sa venujem. Ešte počas vysokej školy som pracovala ako novinárka pre lifestyleové médium, kde som sa vlastne venovala už v tej móde, a im teda móde, nielen. A myslím, že v 4. ročníku na vysokej som začala pomáhať s marketingom jednému módnemu návrhárovi a floristovi, ktorým som teda niekoľko rokov spolupracovala. A takisto som vlastne písala aj diplomovú prácu o špecifikách marketingovej komunikácie módneho priemyslu. Takže ja som sa k tomu tak vrátila, v podstate k tej móde. A síce robím interne teda 3 roky, ale ja už sa venujem vlastne značke Alain Delon 6 rokov. Čiže aj predtým v agentúre si pracovala pre Alain Delon? A ešte aj predtým, ako som začala robiť v agentúre. No ja som sa vždy chcel opýtať niekoho z Alain Delon, že ako je možné, že táto značka nesie meno slavného francúzskeho herca. Máte nejaké povolenie od neho na to? Samozrejme, sme vlastníkmi licencie a ochranné známky Alain Delon, priamo teda od neho. A máme tú ochrannú známku vlastne na pre celú Európu, čiže my ako jediní predávame v celej Európe. Čím si mi odpovedala hneď na moju ďalšiu otázku, že či o vás vie, takže vie o vás a má nejaký oblek Alain Delon? Pokiaľ viem, Alain tak Delon. Nemá žiaden oblek. Neprejavil záujem nikdy. Jeden z mojich predošlých hostí v tejto relácii, Laci Sabo z agentúry Grow Digital, mi povedal, že tak ako vlastne e-commerce rástol v podstate brutálne počas lockdownu, tak darilo sa najmä takým segmentom ako potraviny alebo nejaké športové potreby a takéto veci, ale povedal, že fashion až tak nerastol. No a keď sme sa o tom bavili spolu, tak mi to došlo, že však jasné, že viac sme chodili v teplákoch a ako v nejakých spoločenských šatách alebo odevoch, tak máš k tomu ty nejaké čísla, ako sa vlastne modné značky s týmto vysporiadali? Tak závisí. Samozrejme, športové značky podľa mňa nadobudli nejaký rast, ako športové vyslovene, čo predávajú, neviem, na beh, oblečenie, na cvičenie a podobne, lebo ľudia už potom začali behať a podobne. Nejaké outdoorové aktivity nastali. A u nás tak ten prepad samozrejme nejaký bol, lebo jednak predávame aj spoločenské oblečenie, teda nekonali sa svadby, boli zrušené plesy, nechodilo sa do divadla, do reštaurácie a podobne. Takže tuto bolo veľmi citeľné. Ale zároveň predávame aj veľmi veľa voľnočasového oblečenia. V podstate teraz je to už nejakých 70-30, 30 myslím percent to spoločenské. Čiže väčšina je. Áno, my už nejak pár rokov dozadu sme sa prispôsobovali vlastne dopytu od zákazníkov, ktorí začali preferovať voľnočasovejšie oblečenie. Takže aj my sme do ponuky začali pridávať to voľnočasové oblečenie a uberať to spoločenskejšie typu obleky. No a vlastne teraz to tá korona len tak urýchlila, že ten dopyt teda ešte vzrástol, takže aj naša ponuka sa rozširuje z toho voľnočasu. A aby som to špecifikovala, tak tam myslím pod nejaké polokošele, pulovre, nohavice voľnočasové, džinsy. A máme aj veľa takých sák voľnočasových, že nepodšitých, také ako sveter. Mm-hmm. Že je to pohodlné ako sveter. To je prekvapujúce, lebo vždy, keď kráčam okolo obchodu Alain Delon, tak som mal zafixované, že tam proste stovky oblekov alebo desiatky oblekov. Veľa ľudí to má ešte stále takto zafixované, ale naozaj, že už posledné roky sa tak špecializujeme na tie na tú voľnočasovú módu a ako hovorím, je to momentálne tak v pomere 70-30%. Mm-hmm. No a nepovedala si, že aký ten pokles ste zaznamenali, ak teda môžeš špecifikovať? Nemám to úplne presne v číslach, lebo
No, my máme teda e-shop a máme kamenné predajne. Počas zatvorených kamenných predajní, tak samozrejme ten e-shop nám zrastol. Ale ani zďaleka to v podstate nevykrylo akože ten obrat, ktorý sme mali počas otvorených predajní. Logicky teda aj ten dopyt bol menší, lebo ľudia nikam nechodili. Ani do práce, ani do obchodov, hej, chodili maximálne teda v tých teplakoch. Nemám úplne presné číslo toho poklesu, ale to bol značný. Ale ako som povedala, ako sa to začalo hýbať a ľudia začali chodiť von, aspoň do prírody, tak aj vlastne ten predaj toho voľnočasového začal stúpať. Mm-hmm. OK. Niektoré značky začali vlastne, využili tú situáciu, videli, že dopyt je po rúškach, dezinfekcii a čokoľvek predávali predtým, tak veľa značiek, veľa e-shopov začalo predávať rúška, dezinfekcie a tak. Prečo ste vy nezačali predávať napríklad tie tepláky a že nezmenili trocha ten... My sme rúška predávali ešte minulý rok, myslím, marec, apríl, keď bol nedostatok rúšok, tak vtedy sme sa vlastne spojili s našou výrobou, kde nám šijú košele a z vlastne zbavlnených látok, z ktorých máme košele, sa šili rúška. A vypredalo sa to veľmi rýchlo, ale keď už vlastne bolo na trhu dostatok, tak sme sa tomu prestali venovať, lebo nechceli sme sa týmto smerom úplne uberať. A čo sa týka tých teplákov, tak ako som povedala, máme veľmi veľa už voľnočasových nohavíc, rôznych džínsov a podobne. A tepláky už popravde sme riešili asi tak 2 roky dozadu, ešte na výstave Pitti Uomo vo Florencii, kam chodievame na inšpiráciu a kde sa dohadujeme vlastne aj nejaké kontrakty. No a tepláky teda pribudnú v jesennej kolekcii, budú také štýlové tepláky v novej kolekcii. Tak to som teda zvedavý, možno by ste mohli zverejniť nejaké prvé dizajny, aby sme videli teda tepláky Alain Delon, to si kúpim. Je to vo výrobe, takže keď budú určite k dispozícii, tak budeme to fotiť. Mhm. Pamätám si, že ešte z čias spolupráce Alain Delon s agentúrou riešenia, že ste vlastne boli vy taká prvá lastovička, ktorá seriózne robila content marketing minimálne z nejakých modných značiek. A videl som na Facebooku teraz, že máte obsah rôzneho typu, rôznych tém a že idete celkom do šírky. Bol tam napríklad, že ako vyzerali svadby v 20. storočí alebo nejaký obsah o etikete, o peknom dobrom správaní alebo tak. Čiastočne to súvisí s nejakým slušným obliekaním, ale už podľa mňa, že celkom do šírky to ide. Ako vy ten content marketing, ktorý robíte, vyhodnocujete? Uh-huh. No, vrátim sa ešte na začiatok tej otázky, že áno, žurnál funguje asi 6 rokov. Teraz v máji sme mali, myslím, výročie 6-ročné od vzniku. A zo začiatku to bolo teda také... na kolene by som povedala, nemali sme nejakú extra stratégiu, proste začali sme písať a samozrejme začali sme písať o tom, čo sa najviac vyznáme, takže nejaké tipy, ako sa obliecť na nejaké príležitosti a podobne. A časom sme to začali teda robiť nejak viac strategicky a rozširovať aj tie témy jednak a aj chceli sme rozšíriť aj tú cieľovú skupinu. Takže dnes už vlastne, áno, teraz posledné 2 články boli také, že sa týkali v podstate nejakým spôsobom módy, ale my tam máme aj články, ktoré sa módy absolútne netýkajú. Máme tam články z oblasti gastronómie, máme tam články z oblasti športu, techniky, máme tam rozhovory s osobnosťami rôznymi, tiež športovými, umeleckými, z gastronómie, proste naozaj široká téma. A robíme to jednak preto, že... tie modné témy, nechcem povedať, že by sa vyčerpali, ale vieme, že toho nášho zákazníka zaujíma aj niečo iné, ako len ako sa obliecť niekam. Ten človek má rôzne záujmy, ten náš zákazník. A chceli sme mu dať aj tú zábavu a poučenie z iných oblastí. A začali sme sa preto venovať teda aj iným témam. A jednak teda sme chceli toho zákazníka akože potešiť inými témami a z životného štýlu. A jednak sme si chceli týmto spôsobom aj rozšíriť tú cieľovú skupinu tým, že napríklad napíšeme o športovcovi z nejakej oblasti a teraz jeho fanúšikovia sa o nás prostredníctvom toho článku takto dozvedia. Mm-hmm. A tak ďalej vlastne. Čiže aj tak pragmaticky to robíte, že tak napíšeme o tomto športovcovi, pošleme mu to, on to zdieľa, uvidia to ďalší, no, aj takto? V podstate my umiestňujeme takmer do každého článku sa nám dajú umiestniť naše produkty, lebo toho človeka fotíme a ten človek musí byť niečom oblečený. Keď on je s tým komfortný a je to jeho štýl, alebo nevadí mu to, tak sa snažíme ho obliecť do toho. Alebo keď fotíme, ja neviem, píšeme článok o nejakej reštaurácii, tak nafotíme si tam modela v tej reštaurácii, v priestoroch. Vymyslíme si rôzne témy alebo nejakú situáciu a podobne.
A presne tak, vlastne tá, to, o čom píšeme, alebo ten človek, o ktorom píšeme, má nejakú cieľovú skupinu a on to väčšinou zdieľa, alebo teda sa dostanú k tomu jeho fanúšikovia. Máme tam články aj 3 roky, 4 roky staré, ku ktorým sa dostávajú stále ľudia z ich z okolia. Takže vieme o tom. Čiže akože takto sa spýtam tak sprosto teraz, že vlastne dokonca, že sa odpromuje značka vďaka nejakému známu športovcovi a že za to nemusíte platiť. V podstate áno, ale nesnažíme sa úplne oslovovať nejaké teraz známe mená. Skôr sa snažíme osloviť niekoho, koho si myslíme, že aj my, akože my mu tou publicitou pomôžeme. Mm-hmm. A teraz to tak neskromne poviem, ale ten žurnál má už celkom dobrú čítanosť a odkaz pre všetkých, ktorí sa akože boja pustiť do content marketingu, tak áno, ono to naozaj prináša výsledky, len musíte vytrvať. Takže my máme už akože naozaj slušnú základňu tých čitateľov a máme tam vysokú návštevnosť, takže nemyslíme si, že to je len akože situácia, že my ťažíme teda z toho známeho mena, ale skôr, že si pomáhame navzájom. Mm-hmm. Tak by som to povedala. Tak takého Borisa Valábika by si vám teraz mohli osloviť, lebo jemu ide karta a on je taký človek, čo sa rád fotí ako model. No, ty si ale ušla tej otázke, čo som povedal, že ako vyhodnocujeme. Áno, vrátim sektora, ako vyhodnocujeme. Tak samozrejme, sledujeme si klasické metriky, počet zobrazení stránky, jedinečných zobrazení stránky, čas strávený na článku a na základe toho aj potom pripravujeme ďalší edičný plán vlastne, že vidíme, čo tých ľudí zaujíma v tom, ktorom období a sledujeme si v Analytics, či nejaké články organicky nevybiehajú, nejaké staršie a že povenujeme sa tejto téme, lebo vidíme, že je o to teraz záujem a podobne. Takže takéto klasické metriky. Potom v článkoch máme vlastne označené produkty vždy, ktoré máme na fotkách. Mm-hmm. A sledujeme preklikovosť do e-shopu. A vidíme teda, že koľko ľudí sa prekliklo do toho e-shopu a prípadne, či aj nakúpilo. No, také by som chcela klasicky. A sledujeme ešte vlastne aj všade, kam to dávame. Cez kanály, ktoré to šírime, tak sledujeme v newsletteroch samozrejme OpenRate, ClickRate, na Facebooku a Instagrame, tak interakciu a zdieľania a takéto klasické metriky vlastne. Jasné. Ty si viackrát spomenula slovo, že články. Je to ten typ obsahu, ktorý v tom vašom content marketingu prevláda, alebo sú tam aj nejaké videá, alebo infografika, ako si zaviazať kravatu a tak? Mali sme, natočili sme pred, neviem, 3 rokmi asi, alebo 4 aj videá. Bolo presne, že ako si vyžehliť košelu, ako si uviazať kravatu, ako si uviazať motýlika a podobne. Takisto sme robili aj rôzne návody, fotonávody, alebo také gifka sme z toho vyrábali, že ako si vyhrnúť košelu správne, aby to vyzeralo pekne na tom ramene, ako si vyhrnúť nohavice v lete, alebo podobne. Teraz sme sa tomu veľmi nevenovali, lebo hovorím, nebol takýto akože úplne dopyt po takýchto témach, ale akože je možné, že sa k tomuto ešte vrátime k takýmto typom trikom. Čiže robili ste aj videá a väčšina obsahu, ktorý tvoríte, sú články. Áno. Napadlo ma, keď si hovorila o týchto veciach, že ako si niečo, neviem, vyhrnúť rukávy na košele a tak, že toto je taký typický príklad tzv. Evergreen obsahu, že to vlastne, väčšinou sa toto nemení časom, že proste kravata sa viaže asi podobným spôsobom už dlho. Zvyknete váš obsah aj takto aktualizovať? Akurát minulý mesiac sme presne takto jeden starší článok aktualizovali, ako sa obliecť na pracovný pohovor. A nie, že by sa tam toho nejak extra veľa zmenilo, ale chceli sme vlastne tam dodať nové produkty, lebo samozrejme, keď tam označujeme produkty spred 4 rokov, tak my ich už nemáme ani v predaji. Mm-hmm. A presne je to evergreen obsah, ktorému sa vlastne ľudia dostávajú aj po rokoch. Takže chceli sme to aktualizovať, takže nafotili sme nové fotky a refreshli sme trošku text a dodali sme tam teda nové produkty, ktoré sú na fotkách. Takže áno, robievame aj takéto akože refreshe obsahu, alebo ak sa niečo zmení, alebo samozrejme odkazujeme si medzi článkami na seba. Konkrétne v tej etikete myslím, že je spomínané aj vlastne dress code, čiže ako sa obliecť na rôzne príležitosti. Mm-hmm. A k tomuto už máme niekoľko článkov na tom blogu, tak nebudem to tam znovu vypisovať, ale odkazala som vlastne na tie články staršie, ktoré sú stále aktuálne. Mm-hmm, jasné. Pri fashion vždycky platilo také, že kým neprišiel povedzme nejaký Zoot alebo neviem, About You, že sa to ťažšie predáva online ako iné produkty. Špeciálne asi pri niečom takom ako nejaký dobrý, drahý oblek. Ako sa vyvíja tento
pomer ľudí, ktorí sú schopní si kúpiť aj oblek online versus tí, čo musia proste si ho ísť vyskúšať do kamennej predajne? No, keď sa bavíme špecificky teda o oblekoch, tak obleky sú myslím, že najzobrazovanejšia kategória u nás v e-shope. A je to jednak kvôli tomu, že tí ľudia si robia ten prieskum pred tým nákupom a potom idú do toho obchodu a už si tam skúšajú. Máme vlastne aj takú funkciu rezervácie, presne kvôli tomuto, aby si ten človek mohol rezervovať do tej predajne, do ktorej chce ísť, tie svoje veľkosti a mohol si to tam poskúšať a má istotu, že tam má presne to, čo chce, to, čo sa mu zapáčilo v tom e-shope. A čo sa týka toho podielu nákupov, tak samozrejme takéto drahšie produkty a by som povedala špecifickejšie na vyskúšanie, ako sú teda obleky, tak tí ľudia si to kúpujú prevažne v tých predajniach. Ale my ten e-shop berieme aj ako taký katalóg, práve kvôli tomu, že si to tam naozaj pozerajú veľa. Ale máme zákazníkov, ktorí sú stáli, existujúcich, teda už že dlhé roky a nemajú problém si kúpiť oblek, lebo už poznajú svoju veľkosť, vedia, ktorý strih im sadne a kúpujú si obleky aj cez e-shop u nás. Mm-hmm. Úplne akože bežne takí stáli zákazníci. Mm-hmm. Toto obmedzenie s tým vyskúšaním asi neplatí pre také produkty, ktoré máte v kategórii doplnky, ako sú napríklad kravaty alebo nejaké manžetové gombíky. Je to tak, že toto sú najpredávanejšie produkty v e-shope? Paradoxne vôbec nie. V e-shope sa najviac predávajú asi polokošele, pulovre a takéto nohavice. Nohavice sa celkom dosť predávajú, lebo človek už pozná svoju veľkosť, neviem, SML, je tam to číslovanie celkom jednoduché a keď raz nosí M-ko, tak asi aj u nás mu bude to M-ko dobre. A nohavice takisto väčšinou už tie značky majú podobné to číslovanie, takže keď už mu raz sedí tá veľkosť, tak si to jednoducho kúpi. A čo sa týka tých doplnkov, tak tie sa kupujú viac v obchodoch práve aj kvôli tomu, že tí ľudia, tí zákazníci si chcú to jednak zladiť, chcú to vidieť a vyskúšať si to k tej košeli priložiť, napríklad toho motýlka alebo kravatu. A keď si to kúpujú na nejakú príležitosť, tak sa snažia si to aj prirovnať k tým partnerkyným šatám. Mm-hmm. Takže skôr sa tam predávajú. Ako nehovorím, že v e-shope vôbec, ale v e-shope máme skôr tieto produkty predávané. Mm-hmm. Dobre. Viackrát si spomenula takých stálych zákazníkov a mňa zaujíma, ako sa Alain Delon o nich stará. Či robíte nejaké špeciálne marketingové aktivity zamerané na existujúcich zákazníkov? Máme vernostný klub, kde máme teda také dve úrovne. Tam máme stálych zákazníkov celkom hojný počet. A jednak majú teda na základe výšky nákupov majú nejakú zľavu na ďalšie nákupy a jednak im posielame rôzne akcie cez newsletter. No a plus, mimo týchto pandemických čias, tak sme im robili sme pre nejakých top zákazníkov aj rôzne špeciálne eventy s nejakými značkami, s ktorými sme spolupracovali. Napríklad bola nejaká športová akcia na Slovakia Ringu, mali sme nejakú ochutnávku, whisky a podobne. Mm-hmm. Takže staráme sa o nich aj takýmto spôsobom. Ale možno, čo by som tu rada povedala, ten žurnál je v podstate aj nejaký prostriedok na získanie vzťahu si s tým zákazníkom. My to nebereme úplne ako takú ten predajný kanál, aj keď máme samozrejme aj priame nákupy aj cez články, ktoré vidíme v analytikse, ale skôr to bereme ako nástroj na budovanie toho vzťahu si so zákazníkom, ktorý sa buduje ťažšie ako v tých predajniach. A tí naši zákazníci stáli, majú vybudovaný taký vzťah s tými predavačkami v predajniach, že máme veľmi veľa takých zákazníkov, ktorí chodia len vtedy do obchodu, keď robí práve tá ich predavačka, lebo vedia, že ona mu najlepšie poradí a ona naozaj sa o neho postará tak, ako on to chce. Takže máme presne takýchto zákazníkov, ktorí majú svoje predavačky vyslovene. Mm-hmm. To je výborné. Z minulej spolupráce s firmy, ktorej ja teda pracujem so značkou Northfinder, ktorá tiež predáva aj oblečenie, hoci športové. Viem, že oni vlastne sa museli vždy zásobiť možno aj rok a pol dopredu s tým, neviem, s jarnou kolekciou, museli proste, neviem, možno 16 mesiacov vopred si to objednávať, nehovoriac o dizajnovaní a tak ďalej a tak ďalej. Ako v tomto vlastne funguje značka Alain Delon? Ako so zásobami a čo keď sa nepredajú a tak ďalej? No, my tvoríme kolekcie tak rok dopredu, približne. A odkiaľ viete, čo sa bude nosiť? Tak to udávajú trendy značky, nie?
Takže máme dizajnera, ktorý... Ale čo, odkúkavate od nejakej francúzskej značky? Nie. Tvoríme si vlastný dizajn, máme teda vlastného dizajnera Slováka, ktorý tu tvorí ten dizajn. Ale ako som spomínala, chodívali sme ešte teda, keď sa dalo cestovať, tak sme chodívali do Florencie na Pitti Uomo, čo je najväčší festival, teda veľtrh pánskej mody na svete, myslím. Ak nie na svete, tak v Európe určite. A takisto chodievajú kolegovia na Premier Vision do Paríža a tam všade sa vlastne čerpá inšpirácia, čo sa nosí, aké kolekcie sa tvoria, čo je vo svete. A z toho si vlastne tvoria vlastný štýl a vlastné kolekcie, teda kolegovia dizajneri. No a tvorí sa to teda približne rok dopredu. Teraz sa to trošku ešte skrátil ten čas, kvôli teda situácii, že je taká neistá na trhu trošku. Mm-hmm. Ale máme to takto zastabilizované aj kvôli tomu, aby sme netvorili ten zbytočný tovar, ktorý sa nepredá. Teda snažíme sa to robiť tak systematicky, že aj sledujeme, čo sa predáva v tú danú sezónu, počúvame zákazníkov, ktorí sa teda často rozprávajú s tými našimi predavačkami a hovorím, joj, hľadám takéto sako, alebo takúto farbu hľadám, alebo toto by som chcel, alebo takýto vzor, alebo bez vzoru, alebo čokoľvek. Čiže my dosť počúvame týchto zákazníkov prostredníctvom predavačiek, mávame také polročné porady, kde sa vlastne dizajneri aj radia takto s asistentkami predaja. A tvorí sa tá kolekcia teda s ohľadom na ten dopyt už vopred. Nie len teda, že my vám diktujeme trendy, ale chceme aj vlastne uľahodiť tomu dopytu. Tým pádom nám nevzniká nejaký zbytočný odpad a tie kolekcie sa takmer do posledného kúsku naozaj vypredávajú. Mhm. Ale čo sa týka minulého roka, keď vlastne nečakane sme boli zatvorení a tie zásoby už boli nejaké, tak... V podstate sa to potom akože dopredalo cez to leto, že nemali sme až také zásoby. Našťastie nemali sme taký problém ako iné značky, možno ktoré sú nadzásobené. Ale snažíme sa takto systematicky s tým pracovať, aby sa to vlastne vypredalo do posledného kuska. Keď sa to nestane, tak máme vlastne rozbehnutú takú spoluprácu, ktorú sme rozbehli minulý rok so Second Handom Nosené. Ktorý, zaujímavé. Oni tvoria vlastnú... kolekciu, z ktorú vlastne prešívajú z nejakých poškodených kuskov oblečenia alebo starších kuskov oblečenia, ktoré sa už nedajú nosiť v takom tom svojom, ako sú ušité. A prešívajú to na nejaké nové kusky. A vlastne dávajú nový život tej látke, tomu kusku oblečenia. Aby sa nevyhadzovalo, aby sa jednak šetrilo teda životné prostredie a nebol zbytočný textilný odpad. Mm-hmm. No a s nimi sme nadviazali spoluprácu a vlastne začali sme im postupne dávať takéto kusky oblečenia, ktoré boli nejakým spôsobom poškodené, či už z figuríny alebo z fotenia, alebo takéto kusky už nemôžeme predávať u nás. Ale nechceli sme sa toho zbaviť, chceli sme ekologicky sa toho zbaviť nejako, príjemne. A toto sme vlastne takto vymysleli a je to super spolupráca, veľmi sa tešíme teda z našej spoločnej kolekcie. Zatiaľ vznikli teda z pánskych košiel dámske šaty a dámske topy. Dajú sa kúpiť v Nosené, v second hande Nosené. Uh-huh. A taká otázka, že ostane tam to logo AD, čo máte na košeliach? Tie košele, naše košele majú logo vlastne na ľavom... na ľavej strane hrude a my to logo tam máme vyšité tak relatívne, celkom nenápadne, že ono je v tých farbách tej košele väčšinou, že nekričí úplne. Ale áno, pokiaľ nie je ten kúsok látky nejako poškodený, že ja neviem, je tam nejaká niečo so farebnosťou alebo je tam nejaká chyba, tak áno, to logo tam vlastne zostáva. Ak je tam nejaká chyba, tak sa tam našie vrecko alebo podobne. Ale myslím, že na väčšine z tých modelov to logo zostalo normálne priznané bolo. Takže ženy si konečne môžu kúpiť niečo od značky Alain Delon v Nosene. Je to vlastne druhá kolekcia, ktorú máme dámsku. Jednu sme mali pred dvoma rokmi v spolupráci s Lukášom Kimličkom. To bola veľmi limitovaná kolekcia dámska. A presne kvôli tomu, že sme sa stretávali s manželkami našich alebo partnerkami našich zákazníkov, ktoré sa dopytovali po nejakých kúskoch, ktoré by aj oni chceli nosiť pod značkou Alain Delon. Tak toto bola taká odmena, tá kolekcia. A teda toto je druhá. Zaujalo ma, keď si hovorila o zákazníkoch, ktoré majú svoje obľúbené asistentky predaja. Prečo Alain Delon, alebo teda má Alain Delon aj nejakého asistenta predaja? Aktuálne nie. Myslím, že bol, ale popravde
Muži to ani nemáme taký dopyt akože od mužov, keď máme nejakú ponuku voľnú, pracovnú, tak ani jednak nám nechodí toľko životopisov od mužov. A neviem prečo. A jednak aj väčšinou tí páni sa akože lepšie cítia, keď ich obsluhuje tá žena. Čo máme ako skúsenosti so zákazníkmi, lebo lepšie im vie poradiť. Veľa z tých zákazníkov dokonca teda má so sebou aj partnerku, manželku, drvivá väčšina z nich, a nechajú si poradiť aj od nej a aj vlastne od tej asistentky predaja, a že ten ženský názor taký asi lepší pre nich. Mm-hmm, jasné. Má Alain Delon aj nejaké akože cezhraničné ambície, že by ste predávali vlastne tieto odevy aj do iných krajín? Napríklad vo Francúzsku by to mohlo celkom fungovať. Aktuálne vlastne máme predajne len na Slovensku. V zahraničí zatiaľ žiadna kamenná predajňa nie je. Ale online vlastne predávame aj do zahraničia. Nerobíme zatiaľ žiadne marketingové aktivity. Nerozširujeme to nejako, že by sme sa tomu venovali. A ambície by nejaké aj boli. Raz za čas nám chodia nám akože objednávky aj zo zahraničia, aj posielame. Teda, ako hovorím, máme licenciu na celú Európu, takže posielame to aj do zahraničia. Ale budeme sa tomu venovať, len teraz máme trošku iné starosti. Jasné. Dobre, po dlhom čase si Lenka zase žena v tejto relácii, čo ma veľmi teší, naozaj sa z toho teším. Ďakujem za super odpovede, veľmi ma to bavilo sa s tebou o tom rozprávať. Na záver moja obligátna otázka, čo si dáš dnes k obedu? Varila som hraškové risotto, takže také talianske risotto bude. No, to znie super. Ďakujem, Lenka. Ďakujem aj ja.